Zastúpenie Európskej komisie je už tradičným partnerom festivalu Pohoda. Máme tu veľký Europa Stage, kde je perfektný mix diskusí, koncertov, divadelných predstavení a máme aj veľkú európsku informačnú zónu. Mladí ľudia sa tu dozvedia viac o Únii, ale môžu získať aj zaujímavé ceny. A pre nás Pohoda je takým dobrým príkladom ideálnej Európy. Aj európskeho mota, zjednotený v rozmanitosti. Máme rôzne postoje, rôzne záujmy, ale spoločne sme silnejší. Pohoda je pre mňa ostrovo modernej Európy, kde sa vedia stretnúť ľudia všetkých rôznych názorov a zásad. Takto by som si predstavoval takúto atmosféru a takýto kolektív aj bežne na uliciach a v našich krajinách. Mne sa páči, že festival je takou harmóniou kontrastov a harmóniou rôznorodosti. Stretá sa tu strašne veľa ľudí z rôznych vekových skupín, s rôznym hudobným vkusom a napriek tomu tu dokážu s úplným rešpektom koexistovať bezkonfliktne, komunikovať spolu a to je vlastne to, čo si ja predstavujem, ako by mohla vyzerať aj naša krajina a Európa celkovo. Pohoda je pre mňa už asi 14 rokov trvajúci každoročný rituál, ktorý začal tak, že prvýkrát som to bol ako malý chlapec s mamou a postupne sa z toho vyklulo každoročné stretnutie s širokou komunitou ľudí. Okrem toho, že tu sú vždy nejakí headlinery, na ktorých sa teším a ktorí sú pre mňa že významní, vždy tu aj nájdem nejakú hudbu, ktorá potom vo mne ešte rezonuje a počúvam ju aj ďalej a ďalej. A veľmi si vážim na Pohode, že okrem toho hudobného programu ako hudobný festival dáva obrovský priestor aj rôznym diskusiám, rôznym neziskovkám, rôznym aktivitám, ktoré doplňajú ten line-up festivalový. Čo mi pre mňa Pohoda naozaj unikátna je práve kombinácia tej hudobnej časti istou obsahov. Naozaj je unikátna, myslím si, že nielen na Slovensku, ale aj proti iným festivalom práve v tom, že prináša témy, ktoré rezonujú spoločnosti, ktoré sú možno kontroverzné, ale snaží sa ľuďom a mladým ľuďom zvlášť hovoriť jazykom a spôsobom, ktorý je im blízky o zložitých problémoch a dávať im možnosť zapájať sa do diskusií aj o veciach, ktoré sa týkajú ich budúcnosti, ich života. Pohoda pre mňa znamená pohodu a možnosť prísť raz za rok sem, kde človek stretne kopu známych kamarátov. Sú tu zaujímavé diskusie, je výborná muzika a zaujímavý život na 1-2 dní. Pohoda je pre mňa o stretnutiach. Stretávam tu ľudí, ktorých možno niekedy cez rok nemám príležitosť stretnúť. Ľudí, ktorých mám rád a s ktorými si mám vždy čo povedať. Vždy tu vládne taká tá kamarátska super atmoška, takže sa tu teším a teším sa vždy na nové stretnutia. Festival Pohoda pre mňa už roky znamená rozvíjanie dobrého vkusu. Je to festival, ktorý rozvíja aj kvalitnú diskusiu o veciach veľmi vážnych a potrebných. Takže myslím si, že Pohoda sa stala inštitúciou už pred rokmi. Dnes, po všetkých tých rokoch, by som ju charakterizoval ako legendu. Pohoda je pohoda, pohoda je cool, pohoda je dobrá hudba, skvelí ľudia, pohoda je radosť zo života. Dúfam, že Pohoda bude pokračovať a budeme všetci v pohode. Festival Pohoda je pre mňa úžasný projekt, úžasný event, na ktorý chodím skoro už 18 ročníkov som myslím, že dal. Častokrát tu aj vystupujem so svojou skupinou Para alebo diskutujem ako práve teraz. Ale vždy tu stretnem ľudí, ktorí zdieľajú podobné hodnoty a dozviem sa aj veľa nových vecí, takže ma to tu vždycky bavilo. Festival Pohoda je pohoda, zdieľanie, stretávanie, prepájanie. Teším sa. Pohoda je pre mňa akcia, na ktorej každoročne obdivujem, ako to niekto dokáže dať dokopy a všetkých tých ľudí zorganizovať, aby na 3 dní zmenili letisko na takéto mesto, v ktorom sa fakt ako dá žiť. Obdiv organizátorom a technikom.
No, pohoda je pre mňa naozaj mimoriadnym momentom v roku, pretože ako moderátor Rádia FM sme s Pohodou naozaj v úzkom kontakte. Každoročne vysielame priamo z trenčianskeho letiska, komunikujeme s organizátormi tohto festivalu a aj hudobne sme mimoriadne spriaznení. Veľmi sa mi páči, že Pohoda nie je iba hudobný festival, ale naozaj festival multimediálny, festival, na ktorom sa diskutuje, na ktorom sa komunikuje a na ktorom sa zabáva. No jednoducho pekné miesto, keď prší, je to menej pekné, ale dá sa to zvládnuť.